svojou slávou plní zem. A plní aj túto miestnosť a plní aj mnohé ľudské srdce. A činí ich šťastnými, radosnými, požehnanými, oslobodenými od hriechu. Pán Ježiš žije. Slávou. Som vďačný Bohu, že dnes večer sa môžeme s vami tu nachádzať a oslavovať toho, ktorý žije a ktorý vždy bude žiť. A ktorý ešte stále dáva milosť a možnosť, aby sa nasťahoval do tvojho života a žil tam. Brat Vladimír povedal, že brat Dan, on môže sám aj kázať, sám aj spievať a kto vie čo všetko sám. A Boh povedal, že Adánovi nie je dobre byť samotným. Aj keď on možno niektoré veci vie sám, tak potom mu dá ženu. A teraz už aj tie veci, čo vedel sám, nemusí sám. Som vďačný, že dnes večer sa medzi nami nachádza aj moja manželka. My sme sa nedávno zobrali, niektorí viete, niektorí neviete. Posledné 4 mesiace sme spolu. A nedávno sme prechádzali cez Kulpy. A bolo pozde večer v noci. A ja som vozil, jeden z nás zdriemol. Nie ten, čo vozil. A keď sme prichádzali do Kulpínu, tak moja manželka bola tá, ktorá zdriemla, sa zobudila. A prechádzali sme touto hlavnou ulicou cez Kulpín. A keď sme prešli popri tejto budove, moja manželka hovorí, si videla, aká tam pekná budova. A majú aj kríž. To je nejaké zhromaždenie, veľmi pekne urobené. Asi nevidela, že sme práve v Kulpíne. A preto sa to rátalo ešte väčším úprimnejšie. A ja jej hovorím, to je Kristova duchovná cirkev, budovať Kristovej duchovnej cirkvi v Kulpíne. Oh, ako pekne spravili. Takže, keď sme vošli sem dnu, ešte sme tu nemali príležitosť byť na službách, ale zistili sme, že naozaj nie len, že zvonku je to pekne, ale aj znútra je to pekne. A verím, že to urobili ľudia, ktorým je aj vnútri pekne. Amen. Ale jednu vec, ktorú som si mohol všimnúť medzi ostatnými, je, že táto kazateľňa ostala istá. A to prehovorilo do môjho života, že vidíš, aj keď mnohé veci sa menia a zlepšujú, ale tá správa spoza tej kazateľni musí zostať istá. Brat Vladimír hovoril o tom evanjeliu, o tej radosnej zvesti a tá správa je už 2000 rokov stará. A nepotrebuje sa zrenovovať. My si potrebujeme niektoré veci zrenovovať, napraviť, ale tá správa je ešte stále istá. Tá radosná zvesť sa nezmenila a ešte stále mení ľudské životy a ľudské srdcia a dobre robí ľuďom. Ježiš je ten, ktorý skrze tú správu môže urobiť niečo nové v nás. Nie, že len zrenovuje, ale vybuduje niečo nové. Ježiš žije. Chcel by som, aby sme si otvorili slovo Božie, ktoré je zapísané v Evanjeliume podľa Lukáša 13. kapitole. Prinášam vám pozdrav aj spadím od veriacich, ktorí vedeli, že sa budeme nachádzať medzi vami. Hovorili pozdrav všetkých Kulpíň. Nie že pozdrav Kulpínčanov, ale všetkých, ktorých stretneš v Kulpíne. Tak bez ohľadu odkiaľ ste pozdravení u Padinčanov. Lukáš 13. kapitola. Ak sme si našli, postaneme v úcte Božiemu slovu a budeme čítať tu v Evanjeliume svätého Lukáša z 13. kapitoly od 10. verša niekoľko veršov naďalej. A po tie soboty učil v jednej z tých synagóg. A hľa, bola tam žena, ktorá mala 18 rokov ducha nemoci
a bola zohnutá a nemohla sa spriamiť nejakým spôsobom. A keď ju videl Ježiš, zavolal ju k sebe a povedal jej: ženo, sprostená si svojej nemoci. A položil na ňu ruky a na skutku sa narovnala a oslavovala Boha. Amen. Toľko slov, nech sa páči, môžete si sadnúť. Moja je túžba, aby dnes večer k vám aj ko mne prehovoril Kristus. Mnohí z vás môžete povedať, ja poznám tohto mladého kazateľa od malička. Verím, že sú tu mnohí ľudia, ktorí môžu povedať, ja poznám tohto človeka od malička. Ale moja je modlitba, moja je túžba, aby neprehovoril k vám ten, ktorého poznáte od malička. Ale aby k vám prehovoril ten, ktorý vás pozná od malička. Je to Ježiš Kristus, ktorý žije. Lebo slovo človeka môže človeka dobre informovať. Ale slovo Krista môže človeka transformovať. Môže ho zmeniť. A môže mu dať život, ktorý je hodno žiť. Slovo Božie hovorí, že viera prichádza z počutia a počutie skrze slovo Božie, skrze slovo Kristovo. Niektorí ľudia si to zobrali tak, že povedia, že viera prichádza skrze slovo Božie. Ale mnohí na svete počujú mnohých kazateľov, mnohé slova od Boha a ešte stále nemajú vieru. Mnohé slova Kristove ľudia citujú a ešte stále nemajú vieru. Pretože neprichádza viera z počutia slova Kristovho. Slovo Bože hovorí, že viera prichádza z počutia a počutie skrze slovo Kristovo. Premýšľal som si o týchto slovách a keď by sme si tam položili to slovo zjavenie, že viera prichádza skrze zjavenie a zjavenie Krista prichádza skrze jeho slovo. Čiže vieru môžeš dostať tedy nie len keď počuješ nejaké slovo, ale keď sa ti v tom zjaví Kristus. A keď vidíš Krista v tom slove, tak to môže zbudiť vieru v tvojom živote. Môžeš počúvať mnohé slova, ale keď ti prehovorí slovo Kristovo a zjaví sa On a rozumieš, kto je On, aspoň trošku, to zbudí vieru, to narodí vieru v tvojom živote. A preto moja žiadosť nie je, aby ste počuli brata Dána, ale aby ste počuli slovo Kristovo, kde sa vám On sám zjaví, aby to zbudovalo vieru na ešte väčší stupeň našich životov. Pán Ježiš prišiel do jednej synagógy. Slovo Božie hovorí, že začal tam národ učiť a prišla tam jedna žena, ktorá mala ducha nemoci. Hovorí slovo Božie, že 18 rokov bola nemocná. A bola tak nemocná, že chodila zhrbená. Nemohla sa spriamiť. A všímajme si, že slovo Božie hovorí, že nemohla sa spriamiť nejakým spôsobom. Za Lukáša sa hovorí, že on bol lekár, on bol doktor. A on písal tieto slova a napísal z pohľadu, alebo z úhla jedného doktora. Napísal, nejakým spôsobom sa táto žena nemohla spriamiť. Mala ducha nemoci. A prišla do synagógy. Prišla do synagógy počuť, čo pán Ježiš má povedať. Čítame si, že ona mala ducha nemoci. A slovo Bože hovorí, že je jeden, ktorý udeľuje ducha moci a lásky a zdravého rozumu. A je to Ježiš Kristus. A Lukáš, doktor, lekár, povie, nejakým spôsobom tá žena nemohla byť spriamená. Ale tam, v ten deň, Lukáš si možno nevšimol toľko, že stojí jeden a učí a hovorí, ja mám ducha moci za teba. Ducha, ktorý ťa vzpriamí. A dnes večer by som chcel hovoriť, že bez ohľadu, čo zohýna tvoj život, Ježiš vypravuje. Bez ohľadu, čo zohýna tvoj život, Ježiš vypravuje.
si môžeme zamyslieť aspoň na chvíľu túto ženu. Zhrbená, prišla do synagógy. Dnes by sme povedali, prišla do zhromaždenia. Sadla si na svoje miesto. V tom čase história hovorí, že chlapi sedávali vpred a ženy sedávali vzadu. V synagógach a v chráme. A táto žena si sadla niekde na svoje miesto. 18 rokov už je zhrbená. Spočiatku možno, keď začala cítiť, že ju bolí chrbát, sa si myslela, možno to prejde časom. Aj náš národ hovorí, že čas vylieči všetko. Ježiš vylieči všetko. Čas ti môže nepomôcť zabudnúť, ale nevylieči všetko. Táto žena sedí vzadu, nemocná, 18 rokov, má ducha nemoci, ktorý ju zhrbil, ktorý ju zobol. To, čo mala, to všetko utíkalo na jej život. Verím, že sa môžeme zohnúť, že zhrbený človek má poťažkosti vidieť napred. Najľakšie vidí dolu. Človek, ktorý je zhrbený 18 rokov, to má na ňoho taký vplyv, že môžeme povedať, ťažšie sa aj oblečie, ťažšie si aj ľahne a všetko to utýka na ňu. A dnes verím, že sa môžeme zhodnúť s tým, že duch nemoci môže zohnúť človeka a môže mať negatívny vplyv nielen na jeho telo, ale na jeho dušu, na jeho myseľ, na jeho srdce, na jeho rozmýšľania, na jeho skutky a všetko okolo neho môže byť trošku čiernejšie, ako keď je človek zdravý. Lukáš povedal, nejakým spôsobom sa toto nedalo riešiť. Ale bez ohľadu na to, čo zlo je na tvoj život, Pán Ježiš vypravuje. Možná príde situácia do tvojho a do môjho života, že zavládne strach v tvojom živote. A strach je veľmi ľahko zohnúť človekov život. Nemoc vie veľmi ľahko zohnúť človekov život. Táto žena ide, je zhrbená, vidí dolu a veľmi ťažko jej hľadiť napred. Duch nemoci pôsobuje to, aby človek nehľadel napred. A keď človek nehľadí napred, tak sa baví iba tým, čo sa stáva v jeho blízkosti. Nevidí napred. A keď človek nevidí napred, slovo Bože hovorí, že tí, čo nemajú videnia, alebo tí, čo nemajú víziu, tí, čo nevidia napred, hynú. Duch nemoci pôsobí to, aby ťa zohol. A vieme, kto seje ducha nemoci. Istotne nie Pán Ježiš. Lebo sme si povedali, že Pán Ježiš má ducha moci, ducha lásky a zdravého rozumu a slovo Bože hovorí a on ho udeľuje. Tak istotne nie Pán Ježiš udeľuje ducha nemoci. Slovo Bože hovorí u Jána 10.10, že prišiel jeden, prišiel zlodej, prišiel jeden, ktorý prišiel okradnúť, prišiel zahubiť a prišiel zabiť. A to je ten, ktorý prináša do ľudských životov to, aby zohol ľudské životy, aby zohol ľudské hlavy, aby zohol ľuďom krvát, aby nehľadeli napred, ale aby hľadeli iba dolu. A potom si človek nevie pomôcť a odíde sa poradiť niekoho iného a ten zo svojho uhla povie, na nejaký spôsob sa toto nedá spriamiť. Pán Ježiš je ten istý včera, pred 2000 rokmi v synagóge, niekde v Izraeli. Pán Ježiš je ten istý dnes. Dnes večer v Kulpinskej synagóge. Neprišiel brat Dan, ktorého poznáš od malička, ti povedať o tom. Prišiel on sám hovoriť do tvojho života. Aby si počul Kristovo slovo, aby si mal zjavenie o ňom. Lebo čokoľvek
zohyň na tvoj život. Pán Ježiš vybral. Keď si čítame o týchto veciach, prvá vec, ktorú som si všimol, hovorí, že Pán Ježiš, kým vyučoval, hovorí, že a on videl tú ženu. Povedali sme si, že niekde na zadku sedel. Bez ohľadu, kde sedela. Pán Ježiš videl tú ženu. A to je to, čo je dôležité. Možná ani sedieť vyrovnaná nemohol. Zhrbená. Ale Pán Ježiš ju vidí. A Pán Ježiš nehľadí na to, čo si dnes obliekol, nevidel, nehľadel ani na to, čo si tá žena tedy obliekla. Ani čo si obula, ani ako prišla, ani kedy prišla. Lebo Pán Ježiš vidí o mnoho viac, ako vidí ľudské oko. Slovo Božie hovorí, že on skúma hlbiny srdc. On pozná ľudské mysli. On pozná tvoj život do detáľov. A dnes večer sa mu netiažilo prísť do Kulpinskej synagógy, aby čokoľvek zohy na tvoj život on vypravil. Pán Ježiš ju videl. Mnohí ľudia ju v ten deň videli. Jeden iný preklad hovorí, že Pán Ježiš si ju všimol. Pán Ježiš ju videl. Dnes, keď pozrieš na niekoho, kto je popri tebe, môžeš ho vidieť, môžeš si ho všimnúť, môžeš mu povedať, veľmi dobre vyzeráš, veľmi pekne si sa obliekol, ale nemôžeš vidieť hlbšie. Možno môžeš poznať niektoré veci, ak ti ten človek prizná niektoré veci. Ale dnes večer Pán Ježiš prišiel do tejto synagógy. Pán Ježiš vidí to, čo nikto z nás nevidí. Pán Ježiš vie, čo zhrbuje tvoj život, čo zohýna tvoj život. Pán Ježiš vie, že človeku nie je dobré, aby hľadel dolu. Pán Ježiš vie, že človekovi je dobre, aby hľadel napred. Lebo tam stojí on so svojím trónom, má všetku vládu vo svojich rukách. Pán Ježiš chce, aby si hľadel do budúcich dní. Pán Ježiš ju videl. Ten, ktorý má ducha moci, si všimol tú, ktorá má ducha nemoci. A keď sa také niečo stane, istotne sa stane zmena v ľudských životoch. A druhá vec, ktorú si môžeme všimnúť v tomto texte, hovorí slovo Božie, že nielen, že ju videl, ale slovo Božie hovorí, potom ju povolal. Pán Ježiš neprišiel dnes večer do tejto synagógy, len aby ťa videl. Pán Ježiš ťa prišiel povolať. Pán Ježiš neprišiel len vidieť, ako vyzeráš, ako sa máš, ale Pán Ježiš vie, že čokoľvek zohy na tvoj život, on ťa prišiel povolať. Poď vidieť, čo ja môžem urobiť. Čokoľvek zohy na tvoj život, Pán Ježiš vypravuje. Zamyslíme si, túto ženu sedí niekde v tej synagógy zohnutá a Pán Ježiš hovorí, zavolajte mi tú ženu. A možno tá žena, ktorá sedela popri, hovorí, Pán Ježiš ťa volá. Pán Ježiš ťa volá. Aj ty možno dnes večer môžeš niekomu, popri kom sedíš, môžeš povedať, Pán Ježiš ťa vidí. Ej, ale Pán Ježiš ťa volá. Pán Ježiš ťa volá. Istotne ste počuli za učeníka, ktorý sa volal Peter. Potom apoštol Peter. Jednej príležitosti, keď učeníci boli v búrke, boli na lodi a prišla ohromná búrka, takže sa začali báť. A zdalo sa to, že nejakým spôsobom sa to nedá vyrovnať. Z pohľadu niektorých ľudí. Ale potom slovo Bože hovorí, že Pán Ježiš prišiel kráčajúc po vode. A vždy som si myslel, že Peter, ktorý bol v tej loďke a ktorý sa bál, ktorý povedal, Pane, ak si to ty, povedz,
Alebo povolaj aj mňa, aby som prišiel k tebe kráčajúc po vode. A vždy som si to zamyslel, o, Peter, on len chcel byť, aby ho ľudia videli. On len chcel kráčať po vodách. Ale Peter bol v búrke. Peter bol v ťažkosti. Peter bol v situácii, ktorá chcela zohnúť jeho život. A potom hovorí, Pane, ak si to ty, povedz, nech ja prídem kráčať po vodách k tebe. A jednu vec, ktorú som porozumel, je, že Peter v tom momente nechcel iba kráčať po vode. Peter vedel, Pane, povedz, nech prídem k tebe. Peter vedel, Pane, v tejto loďke mnohí ľudia povedia, že je bezpečie. Ale Pane, ja viem, že táto situácia, ktorá chce zohnúť môj život, nemôže byť nijak inak vyriešená, iba ak ty povieš nemožným veciam, aby sa uskutočnili, aby som ja prišiel k tebe, lebo akákoľvek búrka sa stáva v mojom živote, Pane, ja viem, mne bude lepšie pri tebe, ako v tejto loďke. A viete, čo Pán Ježiš povedal? Poď. Je zaujímavé, že Pán Ježiš vidí zohnutých ľudí. Ďaká Bohu za tých spriamených, ale ďaká Bohu, že Pán Ježiš vidí zohnutých ľudí. A nie len, že vidí, ale on povoláva a hovorí, poď. Poď, jedna pieseň hovorí, poď, budeš víťaziť nad vlnami. Poď, budeš vidieť, ako ja, ktorý som svetlo, víťazím nad tmou. Poď a budeš vidieť, ako hriech nemôže obstáť pred mojou spravodlivosťou. Poď a budeš vidieť, že všetko to, čo si myslíš, že nejakým spôsobom sa nedá vyrovnať. Pán Ježiš je dnes večer v synagóge. A hovorí do tvojho a do môjho života. Ja ťa vidím. Ja ťa vidím. Ale nestačí len na tom, aby si vedel, že ťa vidím. Ale ja chcem, aby to sa trošku zodvihlo na vyšší stupeň. Aby sa tu vybudoval nejaký vzťah. Tak poď. A budeš vidieť, že čokoľvek zohy na tvoj život, Pán Ježiš vypravuje. A tretia vec, ktorú si môžeme všimnúť v tomto texte, je, že nie len, že Pán Ježiš ju videl, a nie len, že Pán Ježiš ju povolal, ale potom, keď ona prišla k Ježišovi, slovo Bože hovorí, že Pán Ježiš jej hovoril. A to je to, čo dnes večer každý jeden z nás potrebuje. Aby Pán Ježiš Kristus hovoril do našich životov. Aby Pán Ježiš Kristus bol ten, ktorý prehovorí. Lebo Kristovo slovo prináša Krista, alebo prináša zjavenie o ňom. A keď jeho spoznáš, on ti chce niečo povedať. Tejto žene povedal, ženo, oslobodi nás i svojej nemoci. Oslobodi nás i svojej nemoci. Ženo, bez ohľadu, čo zohýna tvoj život. Ja spriamujem. Ja vypravujem. Ja donášam svetlo. Ja ťa vyvediem z tunelu. Ja ti uzdravím nemoci. Pán Ježiš dnes večer prišiel do tejto kúpinskej synagógy. Páči sa mu to. Ale najlepšie zo všetkého je, že Pán Ježiš vidí teba aj mňa. A nie len, že ťa vidí, ale Pán Ježiš hovorí, poď. Poď, budeš víťaziť. Poď, ja ti odpustím. Poď, ja ťa uzdravím. Poď, ja ti riešim. A čokoľvek zohy na tvoj život, poď, ja ho spriamím. A hovorí tejto žene a hovorí všetkým nám aj dnes večer, oslobodený si svoje nemoci. Pán Ježiš nechodil do zhromaždenia iba pred 2000 rokov. Pán Ježiš ešte stále chodí do zhromaždenia. A ďaká Bohu, že chodíš aj ty a ja. Pán Ježiš ťa vidí. A pozná ťa lepšie ako sám seba, čo poznáš. Pán Ježiš ťa volá. A to je pozvanie, aké si doteraz nikdy nemal. Kráľ kráľov, Pán pánov, ten, ktorý sedí v svojej sláve na tróne, ten, ktorý má všetku vládu vo svojich rukách, ten, ktorý by mohol povedať, ja mám už všetko a nepotrebujem nič,
práve ten prišiel do synagógy, aby povolal teba aj mňa, aby ti povedal, poď, lebo čokoľvek zohy na tvoj život, ja vypravujem. Pán Ježiš hovorí slobodu. Pán Ježiš hovorí víťazstvo. Pán Ježiš hovorí odpustenie. Pán Ježiš hovorí spravodlivosť. Pán Ježiš hovorí veci, ktoré tento svet a diabol nikda do tvojho života neprídu hovoriť. Pán Ježiš hovorí tejto žene, ktorú videl, ktorú povolal a teraz jej hovorí, oslobodená si svojej nemoci. Táto žena okúsila, môžeme povedať, na svojej koži. Čo to znamená sa odozvať na kráľovské pozvanie? Pán Ježiš ťa vidí, Pán Ježiš ťa volá, Pán Ježiš ťa chce hovoriť, buď slobodný. Lebo čokoľvek zohyna tvoj život, on je ten, ktorý vypravuje. Potom si ešte jednu vec môžeme všimnúť v tomto texte. A to je, že Pán Ježiš položil svoju ruku na ňu. Táto žena, ktorú on videl, on povolal a ktorej on hovoril, a ty a ja, ktorého on vidí, ktorého on volá a ktorému on hovorí dnes večer, kladie svoju ruku. Táto žena mohla zostať vzadu sedieť a povedať si, o, nepôjdem napred. Predsa neviem, či to bude dobre. Neviem, či mne je takéto zhrbet, nech idú mladí napred. Ale nie, táto žena si povedala, ja idem napred. Pán Ježiš ma volá. Pán Ježiš mi chce niečo prehovoriť. A dokonca Pán Ježiš chce vyprestrieť môj život. Vyrovnať moje chodníky. Pán Ježiš chce vyrovnať môj život. Premýšľal som si o tom, že táto žena prišla k Ježišovi, aby Ježiš, aby svoj život jednoducho dala do jeho rúk. Ona prišla, mohla si povedať, ja už naozaj nemám čo stratiť a možno aj mala čo stratiť. Čokoľvek premýšľala, to neviem. Ale viem, že prišla k Ježišovi. Ako by mu chcela povedať, Páne, vezmi ty môj život do svojich rúk. Lukáš by povedal, nedá sa na nejaký spôsob spriamiť. Ale Pane, predsa vezmi ty môj život do svojich rúk. A ak si nič iné nezapamätáme z dnešného večera, chcel by som, aby sme si zapamätali iba jednu vetu. Keď položíš svoj život do Ježišovej ruky, vtedy Ježiš položí svoju ruku na tvoj život. Keď položíš svoj život do Ježišovej ruky, vtedy Ježiš položí svoju ruku na tvoj život. A potom spoznáš, on ma videl. Dávno ma videl, keď som bol zhrbený. Potom spoznáš, on ma volal. A nejak ako keď by som ignoroval. Potom spoznáš, on dávno mne chcel dať slobodu, hovoriť slobodu a odpustenie hriechov. Už dávno Ježiš prišiel do Kúpinskej synagógy. A dnes večer je on na tomto mieste. On ťa vidí, on ťa volá, on ti chce hovoriť, pretože čokoľvek zohyna tvoj život, on spriamuje. A keď dáš svoj život do jeho ruky, tedy on položí svoju ruku na tvoj život. A ty budeš slobodný. Ty sa budeš radovať. A bude ti ľahšie spievať piesne. A bude ľahšie hľadiť dopredu. A už nebudeš zohnutý. A nebudeš hľadiť iba
nakrátko okolo seba, ale budeš hľadať napred. Že ten, ktorý je na svojom tróne a všetku vládu má vo svojich rukách, ten, ktorý ma spriamil, ten prichádza pre mňa ako víťaz a dá mi nový dom. Dá mi nový život. Dá mi niečo, čo nikto iný mi nemôže dať. Okrem toho, že už teraz spriami môj život, daruje mi nový a večný život. Čokoľvek zohy na tvoj život, aj dnes večer Pán Ježiš spriamuje. A keď dáš svoj život do jeho ruky, raduj sa, pretože Pán Ježiš položil svoju ruku na tvoj život. Amen.